Podnikom v centre Bratislavy hrozí výrazné obmedzenie otváracích hodín. Nová vyhláška mestského zastupiteľstva má prinútiť niektoré kaviarne zatvoriť už o 10. hodine večer. Prevádzkári hovoria o konci nočného života. Starosta Starého mesta sa bráni, že iba reaguje na súdny spor, ktorý s mestom vedie prokuratúra. Živá hudba alebo diskotéka bude po polnoci vo väčšine podnikov Starého mesta zakázaná. Problém bude tiež nájsť bar otvorený dlhšie ako do 2. hodiny v noci. Otváracie hodiny budú závisieť od toho, v ktorej zóne sa podnik nachádza. Nie sú ústavne fér, pretože nie je možné len tak si narysovať nejaké úsečky a rozdeliť Staré mesto do troch zón, kde prevádzky, ktoré sú od seba vzdialené povedzme 10 metrov, majú diametrálne odlišné podmienky. Starosta Starého mesta Radoslav Števčík hovorí, že má zviazané ruky. Dnes totiž o prevádzkových hodinách mesto rozhoduje individuálne pre každý podnik. Tento systém ale napadla prokuratúra, pričom mesto spor prehralo na krajskom súde. V prípade, že najvyšší súd potvrdí rozhodnutie krajského súdu, ako sa to stalo napríklad v Karlovej Vsi, tak reálne hrozí, že všetky prevádzky zruší nám to nariadenie a všetky prevádzky v Starom meste budú mať záverečnú o 22. hodine. Proti okliešteniu otváracích hodín sa búria majitelia podnikov. Upozorňujú, že pre mnohé bude nariadenie likvidačné. Bude to mať dopad ako na turistický ruch a na to sú napojené taxíky, letiska, ďalšie služby spojené nielen s pohostinstvom, hotely, cestovné agentúry a samozrejme aj zamestnanosť. V mnohých, ak nie väčšine takýchto podnikov je takmer polovica, ak nie viac, tržby uskutočená po 22. hodine. Nespokojní sú aj obyvatelia hlavného mesta. V Starom meste vždycky bolo, že veselo a hlučno a s tým sa buď treba zmieriť, alebo sa zariadiť. Ťažujú staromešťania, že im to vadí ten nočný hluk a tak, ale to aj všade inde, v hlavných mestách, vo väčších mestách. Poslanci mestského zastupiteľstva budú o všeobecne platnom nariadení hlasovať 8. decembra. Andrej Hrvát, Teatri. Naši hostia Radoslav Števčík, starosta mestskej časti Bratislava Staré mesto a Lucia Nicholsonová, poslankyňa Národnej rady. Dobrý večer. Dobrý večer. Pán starosta, vy ste neboli mladí a nechodili ste do mesta žiť. Prečo sa to mení zrazu? Nič sa nemení. Mení sa to preto, lebo jednoducho sme v situácii, keď predchádzajúce vedenie Starého mesta, kde bol aj vo vedení kolega, stranický kolega pani poslankyne, jednoducho zanedbalo jednu dôležitú vec. A to protest prokurátora z roku 2013, ktorý namietal, že všeobecne záväzné nariadenie o prevádzkovej dobe jednoducho je v rozpore so zákonom. Ten spôsob, keď starosta určuje vlastne individuálnymi rozhodnutiami prevádzkovú dobu jednotlivých prevádzok, je jednoducho neférový, netransparentný, zaváňa to klientelizmom a jednoducho prokuratúra, ako aj krajský súd, konštatoval, že je to v rozpore so zákonom. Podobné nariadenie zrušil najvyšší súd v Karlovej Vsi a my očakávame teraz, je tento náš prípad na najvyššom súde, očakávame v krátkom čase rozhodnutie najvyššieho súdu, ktorý očakávame, že to zruší naše nariadenie, respektíve ustanovenia, ktoré sú sporné a tým pádom vlastne všetky rozhodnutia, ktoré boli doteraz vydané, budú nezákonné. A vo všetkých prípadoch, najmä tých pohostinských, sa skráti tá prevádzková doba do 10. hodiny večer. A to nechceme. Pani Nicholsonová, čo hovoríte na to, že najdlhšie budú podniky v centre mesta otvorené do druhej, aj to bez hudby od polnoci? To asi v žiadnej európskej krajine sa nenájde takýto prípad. No určite nie. Možno keby pán starosta viacej cestoval, tak by o tom vedel, že sa to dá určite zariadiť aj inak. A ja by som na úvod možno povedala, že ten najvyšší súd síce rozhodol, ale on nerozhodol o tom, ako má to všeobecne záväzné nariadenie vyzerať. A to, čo navrhuje to VZN-ko, ktoré navrhujete vy, pán starosta, ja tvrdím, že je protiústavné a je protiústavné vo vzťahu k rezidentom a protiústavné aj vo vzťahu k prevádzkam. Pretože pán starosta, tým, jak si on rozdelil Staré mesto na tri zóny, tak vlastne povedal, že v tejto zóne pôjdu ľudia spať o 24. Ale v tejto zóne o 10. A v tejto zóne pôjdu spať o 2. Ja sa pýtam, ako k tomu prídu rezidenti a ako k tomu prídu tie prevádzky. Že jednoducho počas hry mení podmienky a mení podmienky tak, že pre každého iným spôsobom. A toto je absolútne nefér a pre mnohé prevádzky to bude likvidačné. A nemyslím si, že si tým získate nejakú náklonnosť rezidentov tej pešej zóny, keď vám ide o toto. Pretože napokon aj to sú ľudia, ktorí častokrát chodia do mesta. Pán starosta, prečo uzatváracie hodiny o 22. o polnoci a o druhej, nie je to trochu málo?
Pár upresnení. Nie je to návrh starostu, je to návrh vicestarostu pána Boháča, ktorý pol roka na tom pracoval. Prvý návrh tohto VZN-ka bol poslancom aj pani Nicholsonovej predložený ešte v júni tohto roku. To znamená, že pol roka poslanci mali na to, aby mohli sa k tomu vyjadriť. Na jednotlivých komisiách o tom rokovali opakovane. Nie je to žiadna novinka. To znamená, že... Ešte raz opakujem otázku. Nie je to málo do druhej mať otvorené podniky v centre mesta? Ale to nie je pravda. Do keby druhej, ste si ale pozreli, bez hudby. Keby ste si pozreli to všeobecne záväzné nariadenie, ano. Tak by ste videli, že my tam vytvárame zóny, kde je to možné do 5. do rána. Takže nie je pravda to, čo aj vy tu sa snažíte nejakým spôsobom podsúvať. A tá hysteria, ktorá tu vznikla, ja chápem, že jednoducho... Ale prečo vôbec chcete obmedzovať otváracie doby? Kde ste videli v centre v západnej európskej krajiny? V Prahe, v Budapešti žije celé centrum celú ano. Noc. Prečo Dobre. U nás nie? Viete, prečo Vysvetlite u nás nie? Mi. Preto sme tu mali 40 rokov komunizmu, ano. Ktorý nám absolútne rozrušil vlastnícke vzťahy jednotlivých domov. A vy nás tam vraciate nie, do toho komunizmu? Nie, pozor. Tak. Za prvej republiky každý dom mal jedného majiteľa. Ten majiteľ hore býval, dole mal prevádzku. Jasné. Toto sa vlastne po roku 89 zmenilo a dnes majú vlastníci prevádzky sú iní ako vlastníci bytov nad tým. A toto je zásadný problém. Jednoducho v zahraničí, tam, kde proste komunisti to nejakým spôsobom nezlikvidovali tieto vlastnícke vzťahy, tam to ďalej funguje. Každý doma svojho vlastníka. Ale a ten vlastník to... si to sám reguluje. Pán hej? starosta, funguje to takto aj v Prahe, kde boli komunisti, a funguje to takto aj v Budapešti, kde boli komunisti, a proste v ďalších postkomunistických krajinách. O to tu vôbec nejde. Ja sa pýtam, prečo ste tie zóny nakreslili tak, že prevádzky, ktoré sú od seba 10 metrov, pre nich platia diametrálne odlišné parametre. Diametrálne odlišné podmienky. Toto je naozaj likvidačné pre mnohé prevádzky. Je to pravda. Dobre. A ďalšia vec, pán moderátor, ak teda môžem, že pán starosta tu hovorí o tom, že poslanci sa tým mali nejakým spôsobom zaoberať. Prečo poslanci? Ja sa pýtam, že kde bola nejaká verejná diskusia? Kde bola diskusia napríklad so zástupcami tých prevádzok? S nimi nikto nekomunikoval. Poprosím ja si myslím, vás, že starosta, ešte vy jednoducho plníte vaše nejaké predvolebné sľuby, ktoré ste dali neviem komu, a ten predvolebný sľub visí aj na vašej stránke, že jednoducho staré mesto vyčistíte. A ja si pamätám situáciu, my dva sme sedeli u vás v kancelárii, keď ste mi do očí povedali, že vy chcete aj festivály hudobné vytlačiť z centra mesta do okrajových častí Bratislavy. A aké hudobné festivály máme v Bratislave, v starom meste? O čom rozprávate, prosím vás? No, v lete predsa mnohé. Ale... Teraz už zachádzame do trošku inej témy. Pani poslankyňa, spýtam sa možno z druhej strany. Viete si predstaviť, že žijete v centre mesta nad nejakým barom, ktorý je otvorený do 4. do rána, aby ste zaplatili obrovské peniaze, lebo bývate v centre mesta a nevyspíte sa? Skúsme sa na to pozrieť z druhej strany. Presne tak. Ja nemám problém sa na to pozrieť zo strany rezidentov. Ja chápem, že rezidenti v tej pešej zóne majú právo na nejaký nočný kľud. Ale ja vám prečítam z listu, ktorý mi dnes jedna pani, rezidentka starého do konca relácie. Áno, adresovala. Ja si myslím, že tu dochádza k vážnemu problému v tom, v nepochopení. Nie všetko dokážeme zmeniť tým všeobecným záväzným nariadením, pretože tu zlyháva podľa mňa polícia. Represívne zložky. Tí ľudia riečili by ste konkrétny jednotlivý prípad porušovania verejného poriadku. Samozrejme, ak sa porušuje nočný kľud a verejný poriadok, nech sa privolá polícia, nech to polícia rieši. Ale nepoďme likvidovať slušné prevádzky. Zákon dáva mestskej časti. To jednoducho to nie je náš výmysel. To je v zákone. Dobre, ale môžete ich určiť neobmedzené 24 hodín denne napríklad. A ak sa nedodržiavajú, tak otázka, potom otázka, je toto žiadúce? Hovoríme tu o nejakom... No v centre mesta je to na diskusiu, keď to funguje v iných mestách. Dobre, povedzme si, v čom je staré mesto, tí ľudia proste nepotrebujú spať? Ako jednoducho ten režim musí byť spravodlivý. Ako nehnevajte sa na mňa, toto, čo tu teraz akože hovoríte, nastaviť 24 hodín denne, akým spôsobom sa bude boli to mesto vyvíjať? Boli ste v Berlíne, boli ste v Budapešti, boli ste v Prahe. Prečo to tam môže fungovať? Ale tam sú tiež záverečné. Ako jednoducho záverečná funguje. Ale ako tam záverečná v každej jednej funguje. Civilizovanej krajine. U nás máme problém ten... Prečo sa to nedá riešiť, povedzme, ak nedodržiava niekto záverečnú? Prečo sa nerieši ten konkrétny jednotlivý prípad? Ale viete, spavšalizuje sa to na všetkých. Problém je v tom, že ten systém, ktorý bol doteraz, ten umožňoval individuálne rozhodovanie. Nikde nemáte prístup o tom, že ako bolo rozhodnuté. To je vec medzi starostom alebo starostkou a jednoducho tým prevádzkovateľom. A toto poďme napraviť. My ale sme toto za to. Toto poďme napraviť, toto napravame, ale nie pani takým spôsobom protiústavným, ako to riešite. No vidím, že túto diskusiu dnes neuzavrieme. Ja vám ďakujem veľmi pekne za naše štúdiu. Uvidíme, ako sa nakoniec rozhodnú poslanci, pretože v ich rukách je toto rozhodnutie. A samozrejme, budeme to aj ďalej sledovať, aby boli spokojní aj obyvatelia starého mesta, ale aby aj život v starom meste pokračoval ďalej. Kompromisné riešenie. Ďakujem za návštevu štúdiu. Pekný večer. Pekne.